Pre bežné fungovanie v živote nám stačí taká tá základná sada zručností, ako je čítanie, písanie, počítanie, možno poznať základy toho, ako funguje obchod, štát, spoločnosť, ako fungujú vzťahy a tak ďalej. A za normálnych okolností by sme si s takouto sadou celkom dobre vystačili, možno aj po zvyšok nášho života. Na nešťastie sa dostávame do situácií, ktoré nám život prihráva, kedy potrebujeme trošku inú sadu zručností. Zručnosti ako napríklad introspekcia, sebareflexia, sebakontrola, sebaovládanie. Otázkou potom ostáva, kde túto sadu zručností získať. A jeden zo spôsobov, alebo jeden z nástrojov, ktorý nám túto sadu, tú druhú sadu zručností, o ktorej som hovoril, môže pomôcť získať, je meditácia. No a o tom, čo to vlastne meditácia je, o tom bude aj to dnešné video. Vitajte na videokanáli osobného a profesného rozvoja. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor, školiteľ a coach a na tomto kanáli vám sprostredkujem informácie od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie, o ktorých, a to pevne dúfam, vás nejakým spôsobom posunú na ceste vášho osobného a profesného rastu. Ako som avizoval na začiatku tohto videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o meditácii. Je to taký ten pojem, s ktorým sa pravdepodobne každý z nás v nejakej forme stretol. Pre mnohých z nás je meditácia niečo nepredstaviteľné, neuchopiteľné, niečo možno magicko-mystické, čomu sa venujú mnísi niekde v kláštore v Tibete. Niečo, čo pre západného človeka odchovaného na Facebookoch, Twitteroch a iných technológiách a sociálnych sieťach je možno až zbytočné. Ale je to naozaj tak, naozaj je meditácia zbytočná vec, ktorá naozaj patrí niekde do stredoveku a zamúry kláštorov? No určite nie. Pre súčasného bežného človeka je meditácia a mohli by sme povedať, že meditácia sa dostáva nejakým spôsobom do popredia, zažíva, mohli by sme povedať, renesanciu. Hodne napríklad o tom hovoria výskumy, súčasné psychologické výskumy, ktoré s meditáciou veľmi seriózne rátajú pri riešení rozličných psychologických a psychiatrických problémov. Do tejto kategórie ale nepôjdeme, povieme si naozaj len zo pár takých základných definícií. Ono pravdepodobne tých definícií nájdete či už na YouTube videách alebo na internete pomerne mnoho. Otázkou je, že či majú niečo spoločné, lebo väčšinou takéto pozlátko sa môže odlišovať, ale nejaká esencia, nejaký základ toho, čo vlastne meditácia je, by mal ostať zachovaný. Takže jednoduchá otázka, čo je vlastne meditácia? Je meditácia nejaké rozdumovanie, práca s myšlienkami, kontemplovanie, alebo je meditácia vyprázdnenie mysle, kedy vám zenový majster dá tú inštrukciu, vyprázdni svoju mysel a mysli na nič, čož je teda dosť asi náročné. Takže čo to vlastne meditácia je? Čo je tá esencia? Podľa môjho názoru, a myslím si, že viac ako 10 rokov intenzívnej buddhistickej meditácie a môjho pobytu v kláštore mi dáva takéto právo povedať o tom, čo tá meditácia je. Samozrejme je to môj pohľad. Meditácia je schopnosť mysle sústrediť sa na jeden predmet. Ten predmet môže byť v princípe čokoľvek vnútorné alebo vonkajšie. To vnútorné, to môže byť nejaká emócia, to môže byť nejaká spomienka, to môže byť nejaká predstava, nejaká vízia, napríklad nejaký zážitok. Alebo to môže byť aj niečo vonkajšie. To vonkajšie, to môže byť niečo, čo je videné, počuté, cítené, chutnané. Môže to byť niečo, čo sa týka nášho vlastného tela. Vždy je to ale jedna vec. Môže to byť napríklad plameň sviečky, meditačná technika, ktorá sa používa v joge. Môže to byť napríklad proces nádychu a výdychu. Hej? Ten vnem, ktorý cítite, keď ide ten výdychový prúd, vám prechádza nosnými dierkami, tak si všimnete nejaký vnem na tom nose a to je
ten vnem, to je, o tom by sme mohli povedať, že to je meditačný predmet, kde sa budete snažiť tú myseľ nejakým spôsobom ukotviť, zakotviť, prilepiť a tak ďalej. Takže meditovať znamená sústrediť sa na nejaký objekt, na nejaký predmet. V závislosti od toho, v akom spirituálnom smere alebo v akej meditačnej škole sa nachádzate, tak tie predmety samozrejme budú rozličné, len samotný buddhizmus, teravádová vetva, má 40 meditačných predmetov, takže si môžete naozaj vyberať. Sú tam farby, sú tam živly, je tam časť tela, sú tam veci, ktoré není sú nám úplne možno príjemné a sympatické, ale je tam napríklad aj už spomenutý nádych a výdych, ktorý môže byť takým veľmi jednoduchým základným vstupom, vašim vstupom do meditačného sveta, kde si môžete overiť, aká je vaša schopnosť sústrediť sa. Pokročilá meditácia, ktorá rozvíja sústredenie, teda schopnosť udržať tú myseľ na tom jednom predmete, to je aj takéto merítko toho vášho úspechu. Urobte si veľmi jednoduchý experiment. Sadnite si niekde na gauč, alebo na stoličku, alebo na zem a všímajte si ten nádych a výdych. To, ako vám ten výdychový prúd vychádza von z tela a vchádza von z tela. Pozor, žiadne predstavy nejakého svetla, ktoré vdychujete a nejakého tmavých nečistôt, ktoré vydychujete, to sú vizualizácie. Nechcem, aby ste pracovali s vizualizáciami. V tomto prípade pracujte len s tým veľmi jednoduchým, elementárnym, fyziologickým dejom, ako je nádych a výdych. Pozorujte to. Všímajte si, ako sa vám darí vašu myseľ na tom nádychu a výdychu udržať. Odbieha vám myseľ? Pravdepodobne áno, a je to úplne normálne. Pokiaľ budete ale cvičiť každý deň 5, 10, 15 minút, koľko sa vám dá, je veľmi dobre možné, že vaše sústredenie sa bude zlepšovať, že každým dňom budete schopní zotrvať na tom nádychu a výdychu dlhšie a dlhšie. A o to v podstate ide, pretože takým tým vedľajším efektom toho sústredenia je práve dosiahnutie takého stavu pokoja, uvoľnenia, relaxácie a tak ďalej. Takže pokiaľ sa vám v budúcnosti stane situácia, že sa vás niekto opýta na to, čo je to meditácia, tak budete vedieť povedať meditovať, to znamená udržať myseľ na nejakom predmete, na nejakom objekte. Ten objekt môže byť vnútorný alebo vonkajší, podstata ale zostáva zachovaná. Dobrá meditácia je taká, kedy sa vám po dlhšiu dobu drží alebo darí držať myseľ na tom jednom mieste. A teraz ešte taká dôležitá vec, ktorá s tým veľmi úzko súvisí, je, že dobré sústredenie nedosiahnete úsilím. Tam je práve taký ten zaujímavý paradox, že čím viac sa snažíte, alebo sa budete snažiť tú myseľ udržať na tom predmete, na tom nádychu napríklad, alebo na tom pohľade na tú sviečku napríklad, tak tým to bude náročnejšie. A vtedy možno aj pochopíte to, prečo sa v takých tých spirituálnych učeniach hovorí o tom, že zvládnuť vlastnú myseľ je to najťažšie, čo vlastne vôbec je možné. Ja ale verím, že táto krátka definícia, toto krátke vysvetlenie, čo meditácia je, vám môže pomôcť k tomu, aby ste možno aj vy vstúpili do toho sveta meditačného, aby ste začali na sebe pracovať práve s využitím alebo použitím meditácie. No a aby som nezabudol na obligátnu otázku dňa, na ktorú budem rád, pokiaľ odpoviete, či už na karte prieskumov, alebo dole v komentároch, je, či meditujete, a ak áno, akú formu alebo aký typ meditácie robíte, prípadne sa skúste podeliť aj s komunitou, s ostatnými, s tým, aké prínosy alebo benefity vám meditácia prináša. Páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ vás zaujímajú témy z oblasti osobného profesného rastu, určite budem rád, pokiaľ sa prihlásite k odberu môjho videokanála. Pokiaľ vás zaujímajú veci zadarmo ako e-booky, checklisty alebo videá, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde v sekcii zadarmo nájdete široké spektrum rozvojových materiálov. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a teším sa dovidenia pri ďalšom videu.